až zatiaľ len krátko, no za ten čas sa už stihli stať v meste veľmi obľúbenými. Reč je o pánoch baklažánoch, ktorí vás presvedčia, že varia naozaj zdravo a chutne. Takže poďme sa o nich presvedčiť, ako to u nich prebieha a dozvedieť sa o nich ešte viac. Našich instagramových sledovateľov a divákov by určite zaujímalo, ako vznikol váš zaujímavý a nie tak celkom tradičný názov Páni baklažáni. Viaže sa k nemu nejaký príbeh? Takže tento názov vznikol úplne nezávisle od toho konceptu, ktorý poznáte dnes. Náš tím teda sa poznáme už trošku dlhšiu dobu, no a chceli sme si vytvoriť na Instagrame taký zdravý názov, keďže sme komunikovali o koncepte reštaurácie. No a vtedy sme sa nazvali len baklažáni. Samozrejme, že ten názov sa neskôr vylepšil vďaka našej grafičke, ktorá nám pomohla aj s názvom a povýšili sme ten názov trošku na Páni baklažáni. V jednom z rozhovorov spomínate, že páni baklažáni nie sú ani vegetariánsky, ani vegánsky. Prezraďte nám, čím ste teda v rámci iných reštaurácií tu v Nitre výnimoční a čo je vašim hlavným cieľom a poslaním? Náš koncept je viac menej výnimočný tým, že sa nezameriavame na nejaké komerčné skupiny. To znamená, že vegetariánstvo a takisto aj vegánstvo je viac zamerané na tú komerčnú stránku. Cez našu stravu sa snažíme ľuďom naozaj priniesť naspäť zdravie. To znamená, že cez našu stravu sa zameriavame hlavne teda na zdroje potravín, na to, či nie sú v nich chemické prísady, nerobíme príliš veľa s polotovarmi, to znamená, že kvalita toho jedla a preto ju označujeme ako celistvá rastlinná strava. Len pre taký krátky príklad, môžete mať pred sebou kopec hranoliek a kopec Coca-Coly, ste takisto vegán, ale teda zdraví z toho príliš nebudete. To znamená, že aj preto dnes obrovské skupiny, či už vegánov alebo vegetariánov, majú naozaj obrovské množstva zdravotných problémov a náš koncept sa teda priamo zameriava na to, aby ľudia od tej stravy boli zdravší, vitálnejší a plnší energie. Väčšina z nás asi ani netušila, že vaša strava je tak trochu podložená aj vedecky. Ako ste sa k tomuto konceptu dostali? V tomto obore sa už pohybujem viac ako 25 rokov a preto som sa postupom času dostal aj do spolupráce so svetovou špičkou, či už v oblasti tzv. Klinickej výživy, ktorá sa zaoberá tým, ako strava vplýva na ľudský organizmus, alebo aj na naturálnu liečbu. To znamená, že ako dokážeme prirodzene vyliečiť rôzne ochorenia. Týmto spôsobom som sa dostal do spolupráce napríklad s jedným najuznávanejších odborníkov v tejto oblasti, je to pán profesor Campbell zo Spojených štátov amerických. No a aj vďaka tomu máme obrovský prehľad v tom, že dnes vďaka strave dokážeme naozaj vypnúť, potlačiť alebo úplne vyliečiť tzv. Nevyliečiteľné ochorenia, či už je to cukrovka, či už je to vysoký tlak, rôzne alergie, ale takisto aj psychické problémy, problémy s pokožkou, rôzne cysty, nádory a tak ďalej. To znamená, že oveľa ďalej, ako si ľudia vedia predstaviť, zachádza tento náš koncept a preto ho aj berieme možno trošku vážnejšie ako len predaj nejakého jedla a naozaj to má za sebou veľmi hlboký odkaz. V súčasnosti je veľmi častá a riešená aj otázka ekológie. Berú páni baklažáni ohľad aj na životné prostredie? Ekológia je určite minimálne rovnako veľkou súčasťou ako kvalita nášho jedla, pretože vieme, že práve príprava stravy, jej zaobstarávanie má veľký vplyv na to, ako dopadá na našu ekológiu. Veľmi málo ľudí si dnes u nás uvedomuje, že naozaj za každým kúskom živočíšnej potravy, ktorú denne konzumujeme, je obrovské množstvo likvidácie prírody, prírodných rezervácií, divých zvierat ako takých. Ale čo je hlavne pre nás veľmi dôležité, je aj etická stránka. To znamená, že každý jeden človek, ktorý dnes napríklad konzumuje živočíšnu stravu, by si mal uvedomiť, že zvieratá, ktoré sa chovajú pre našu spotrebu, na tejto zemeguli spotrebujú viac ako polovicu pitnej vody. Skonzumujú takmer polovicu všetkej úrody, ktorá sa vypestuje na tejto planéte a potom sa teda ani nemôžeme čudovať, že na tejto planéte existuje hlad, že existujú ľudia, ktorí nemajú prístup k pitnej vode, nemajú prístup k čerstvým potravinám. To znamená, že nie je to preto, že by nebolo dostatok jedla, ale preto, že krmíme zvieratá, ktoré nakoniec
nie len, že zdevastujú prírodu, alebo ten ich chov zdevastuje prírodu, ale takisto poškodzuje veľmi významne naše zdravie. No a v nemalom má tam dosah aj utrpenie samotných tých zvieratiek, preto aj ekológia a takisto aj etika sú veľkou súčasťou tohto projektu pani Baklažani. Zatiaľ fungujete na princípe objednávok a rozvozu po meste, keďže otvorenie prevádzky je určite takým náročnejším procesom. Viete nám ale povedať, kedy sa môžeme tešiť na otvorenie vašej prevádzky? Tak my sa už takisto tu na všetci tešíme v našom týme na to, aby sme mohli tú reštauráciu otvoriť a samozrejme, že pokiaľ všetky okolnosti budú nám naklonené, tak plánujeme otvorenie prevádzky na február 2019. Takisto spolupracujeme s odborníkmi v oblasti Feng Shui, to znamená, že aby aj energeticky to otvorenie bolo v súlade s tým našim projektom. To znamená, že niekedy možno v polovici februára sa všetci môžu tešiť a samozrejme, že budeme aj informovať o tom, kedy si budete môcť k nám prísť posedieť a popozerať naše zdravé jedlo.